Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorým je kryštalické vo vode rozpustné hnojivo Krystalon Plod a Kvet. Hnojivá Krystalon sa vyznačujú tým, že obsahujú látky, ktoré sú vo veľmi ľahko priateľnej forme pre rastlinku. Zabezpečia tak nielen bohaté kvitnutie, ale aj dobrý zdravotný stav. Ďalej tieto hnojivá zabezpečia to, že rastlinám nežltnú listy a ich koreňový systém je vo veľmi dobrej kondícii. Takéto hnojivá sa používajú veľmi jednoducho a keďže ide o kryštalickú formu, jednu odmerku umiestňujeme do 10 litrov pripravenej vody. V našom prípade to bude však necelá odmerka, keďže máme 6 litrovú kanvicu. Nezabúdame na dôkladné premiešanie a teda rozpustenie všetkých častíc, ktoré sa musia vo vode dôkladne rozpustiť, pretože inak by hnojivo mohlo rastlinky poškodiť. Po dôkladnom rozpustení rastliny takto zalievame zhruba 1-krát týždenne a ideálne je používať tieto hnojivá v období vegetácie, to znamená zhruba od apríla do septembra. Takéto hnojivá zabezpečia rýchlejší štart produkčného obdobia. Pri kvitnúcich druhoch zabezpečia množstvo, ale aj nádherné vyfarbenie kvetov, no a napríklad pri úžitkových rastlinách zabezpečia bohatú násadu plodov. Výhodou tohto balenia je to, že vystačí až na 500 litrov zálievky. Ostatné zaujímavé tipy, nápady, ale aj informácie o ďalších produktoch nájdete nielen na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.